Hey, what's up guys? Čaute všetci, tu opäť Vlado z jazykovej školy Go, kde objavujete svoje anglické ja. Vítajte v dnešnom podcaste. Dnes sa pozrieme na jednu z takých anglických tém, ktoré zo začiatku pôsobia komplikovane, ale keď ich pochopíte, všetko začne krásne zapadať do seba. No a to témou sú verb patterns. Verb patterns. Nezabudnite, že všetko, čo sa učíme v našich videách a podcastoch, je iba zlomok z toho, čo sa môžete skutočne naučiť na našich kurzoch online angličtiny. Pre viac informácií kliknite na www.jazykovaškolago.sk. Objavte svoje anglické ja. OK, čo sú to vlastne verb patterns? V podstate ich môžeme preložiť ako slovesné väzby a jednoducho znamenajú to, aké sloveso musí nasledovať po inom slovese. V angličtine totiž nie je jedno, či so slovesom použijeme tzv. To infinitive, čiže neúčitok s to, alebo formu ing form, čiže sloveso a ing forma. Aby ste si to vedeli lepšie predstaviť, dám vám hneď na úvod niekoľko príkladov. I want to learn English. I want to learn English. Použili sme dve slovesá, want a learn. A tieto dve slovesá sú spojené s to infinitive, čiže nemôžeme povedať I want learning English, ale správne I want to learn English. Alebo druhý príklad. I enjoy learning English. I enjoy learning English. Tu sme opäť použili enjoy a learn. A nemôžeme povedať I enjoy to learn English. Takže museli sme použiť learn a koncovku ing, learning. Takže to sú také dva dobré príklady, aby ste videli rozdiel medzi to infinitive a ing form. Ale tretí príklad, ktorý pre vás mám, tak ten vás možno prekvapí. He stopped to drink coffee. He stopped to drink coffee. Alebo he stopped drinking coffee. He stopped drinking coffee. Vidíte? Použili sme jedno a to isté sloveso stop, ale dve rozlišné väzby. Ešte raz. He stopped to drink coffee. He stopped drinking coffee. A presne v tomto je sila verb patterns, týchto slovesných väzieb. Čiže jedno a to isté sloveso môžeme niekedy spájať s dvomi rôznymi formami a zmeniť význam celej vety. Dnes sa preto pozrieme na 5 najdôležitejších slovies, ktoré podľa mňa sú veľmi frekventované a budete sa s nimi stretávať takmer každý deň. Uvidíte, ako sa v nich mení význam podľa toho, či použijete to infinitive alebo ing form. Okay, are you guys ready? Let's get started. Okay, the first verb is remember. Prvé sloveso je remember. A sloveso remember je skvelým príkladom toho, ako môže jedno sloveso meniť význam podľa toho, či sa použije s formou to infinitive alebo ing form. A poďme si poďme pozrieť na dve super vety. Ale v prvom rade, keď používame remember a to infinitive, tak hovoríme o nejakej povinnosti alebo nejakej úlohe, čo máme urobiť. Čiže napríklad, remember to check your passport before traveling. Remember to check your passport before traveling. V tejto vete sme použili remember to do something, čiže infinitive with to. Remember to check. Ešte raz. Remember to check. Tu ide v podstate o pripomienku, čiže pripomíname si, že máme niečo urobiť, aby sme na to nezabudli. Remember to do something. Ešte raz celá veta. Remember to check your passport before traveling. Lenže v druhej vete použijeme remember ing. Remember doing something. Napríklad, I remember seeing that movie. I remember seeing that movie. Tu už hovoríme o spomienkach na minulosť, čiže pamätám si, že som pozeral tento film. Čiže niečo, čo sa stalo a pamätám si, že sa to stalo. OK? One more time. Remember to check your passport before traveling. Ide o pripomienku, aby sme na niečo nezabudli. I remember seeing that movie. Hovoríme o spomienke na minulosť, že sa niečo stalo, čiže videl som tento film. OK, guys, let's continue. Verb number 2, sloveso číslo 2 je forget. Forget. A pri slovese forget je logika podobná ako pri remember, ale významy sú trochu rozdielne. Takže napríklad, keď použijeme forget s to infinitive, čiže
povieme, povedzme, forget to do something. Napríklad veta, he forgot to call his sister back. He forgot to call his sister back. To znamená, že zabudol niečo urobiť, čiže zabudol zavolať svojej sestre. Zabudol na to. He forgot to call his sister back. Čiže mal niečo urobiť, ale zabudol na to. Lenže, keď použijeme forget s ing tvarom, čiže forget doing something. Napríklad, I'll never forget meeting my best friend. I'll never forget meeting my best friend. Toto už vyjadruje zážitok alebo spomienku na niečo. Čiže nikdy nezabudnem, ako som stretol svojho najlepšieho priateľa. Čiže už nejde o niečo, na čo sme zabudli, že sme zabudli niečo urobiť, ale nikdy nezabudnem na tento zážitok, niečo, čo sa stalo. I'll never forget meeting my best friend. A toto je naozaj veľmi dôležité. Všimnite si tieto dve vety. I forgot to meet him. I forgot to meet him. Čo znamená, že som zabudol sa s ním stretnúť. Čiže nedostavil som sa, povedzme, na stretnutie, jednoducho som na to zabudol. I forgot to meet him. Lenže I forgot meeting him. I forgot meeting him znamená, že si nepamätám, že som sa s ním niekedy stretol. Čiže zabudol som na to, že som sa s ním vôbec niekedy stretol. I forgot meeting him. OK? Takže pozor na rozdiel vo význame pri slovese forget, pretože často sa mi stáva, že študenti si prekladajú toto sloveso rovnako. Čiže aj v tej druhej vete I'll never forget meeting my best friend, si to mnohí študenti preložia, že nikdy nezabudnem sa stretnúť so svojím priateľom. Nikdy sa nezabudnem stretnúť so svojím priateľom. Ale pozor, tu ako sme si už povedali, je význam rozdielny. Okay, guys, let's continue. Verb number 3. Ideme na sloveso číslo 3. Stop. Stop. Toto sloveso patrí medzi moje obľúbené, pretože je veľmi praktické. A rozdiel síce dáva logiku, ale keď to študenti vidia prvýkrát, tak nie vždy sú si úplne istí, aký je medzi nimi rozdiel. Tak sa na ne poďme pozrieť. Takže, keď povieme stop to do something. Napríklad, we stopped to buy some fruit at the market. We stopped to buy some fruit at the market. Znamená, že sme sa zastavili niekde, aby sme si nakúpili ovocie. V tomto prípade sme sa zastavili na trhu alebo na tržnici, aby sme si kúpili ovocie. We stopped to buy some fruit at the market. Čiže môžete sa spýtať, prečo sme sa zastavili na tržnici, aby sme kúpili ovocie. Why did we stop at the market? To buy some fruit. Okay? Takže prerušili sme jednu činnosť, aby sme mohli urobiť nejakú druhú činnosť. Lenže keď povieme he stopped smoking 2 years ago. He stopped smoking 2 years ago. Tu už nemôžeme povedať he stopped to smoke 2 years ago, ale musí byť stopped smoking. He stopped smoking 2 years ago. Pretože v tomto prípade ide o činnosť, ktorú sme prestali robiť. Čiže sme s niečím skončili, prestali sme s touto činnosťou. V tomto prípade sme prestali fajčiť pred 2 rokmi. Čiže ona prestala fajčiť pred 2 rokmi. She stopped smoking 2 years ago. Takže pozor, nepomýlte si dve vety. I stopped to study a I stopped studying. Určite už viete, aký je medzi nimi rozdiel. OK, let's move on. Verb number 4, go on. Go on patrí medzi typické frázové sloveso, go on, ktoré mení význam podľa toho, čo po ňom následuje. Takže dávajte pozor, aby som vám vysvetlil, aký je rozdiel medzi go on doing something and go on to do something. Keď povieme go on doing something, čiže napríklad he went on talking even though everyone was tired. He went on talking even though everyone was tired. V takomto prípade he went on talking znamená, že pokračoval v tej istej činnosti, ktorú robil. Čiže he went on talking. Predstavte si to, že začal rozprávať a stále pokračoval v rozprávaní, čiže neustále rozprával. He went on talking. He went on talking even though everyone was tired. Lenže, keď použijeme go on to do something, napríklad after explaining the grammar, the students went on to do some exercises. Okay? After explaining the grammar, the students went on to do some exercises. To znamená, že študenti po tom, čo si
vysvetlili gramatiku alebo im vysvetlili gramatiku, tak prešli na cvičenie. Čiže najprv bolo vysvetlenie gramatiky a potom prešli na niečo iné. Čiže v tomto prípade go on to do something znamená prejsť na inú tému alebo prejsť na inú aktivitu. Ešte raz. After explaining the grammar, the students went on to do some exercises. Okay? Takže ešte raz. Go on doing something, pokračujeme v tej istej činnosti. Go on to do something, prechádzame na inú tému alebo na inú činnosť. The last verb I have for you guys, posledné sloveso, ktoré pre vás mám, je sloveso try. Try. Try v podstate znamená niečo skúsiť, vyskúšať, pokúsiť sa o niečo. A tu je význam naozaj veľmi dôležitý, pretože mení sa podľa toho, či použijeme try to do something a try doing something. A problém je, že mnohí študenti naozaj nikdy ani len sa nezamýšľali nad tým, aký je vlastne medzi tým rozdiel. A mnohí študenti to za mňa niekedy ani veľmi nepochopia. Takže preto sa snažím, aj v tomto podcaste, pokúsim sa vám to vysvetliť tak, aby ste to pochopili. Takže, keď povieme try to do something, dokonca aj podľa mnohých definícií aj v slovníkoch alebo v gramatických príručkách sa stretnete s tým, že try to do something znamená nejaký pokus alebo vynaložiť úsilie na niečo, iba sa o niečo pokúsiť. Ale to ešte neznamená, že keď sa o niečo pokúsime, že sme to aj naozaj urobili alebo že sa nám to podarilo. Pozrite sa na túto vetu. I tried to open the window, but it was stuck. I tried to open the window, but it was stuck. To znamená, že som sa pokúsil otvoriť okno, ale bolo zaseknuté. OK? Čiže sa mi nepodarilo otvoriť. Pokúsil som sa otvoriť, vynaložil som nejaké úsilie na to, ale otvoril som okno, bohužiaľ neotvoril, pretože it was stuck. Bolo zaseknuté. Ešte raz. I tried to open the window, but it was stuck. Lenže, keď použijeme try s ing form, čiže try doing something, tak to znamená v podstate vyskúšať nejakú metódu alebo experiment, niečo urobiť, pokúsiť sa, opäť vyskúšať niečo urobiť. A môžeme povedať takúto vetu. I tried opening the window to get some fresh air, but it didn't work. Okay? I tried opening the window to get some fresh air, but it didn't work. V tejto vete sme už použili try doing something, čiže try opening. I tried opening the window. To znamená, že som sa opäť pokúsil otvoriť okno, lenže keď sme použili ingovú formu, tak to znamená, že toto okno sme aj naozaj otvorili. Otvorili sme ho, ale proste preto, aby sme vyvetrali, lenže ani to nepomohlo. Okay? Čiže ide o experiment, nejakú metódu, niečo aspoň vyskúšať, tak to definuje aj slovník, aj gramatické príručky, že to do an experiment. Čiže pozor, try doing something, keď sme niečo skúsili, aj sme to urobili, ale to ešte neznamená, či sa to podarilo alebo nepodarilo. Preto aj v mnohých receptoch pri varení môžete počuť takúto vetu. Try adding some cinnamon. Try adding some cinnamon. It tastes amazing. Okay? Try adding some cinnamon. Čiže try adding. Skúste pridať trochu škorice. Okay? Skúste pridať trochu škorice, čiže ako experiment niečo vyskúšať. Try adding some cinnamon. OK, takže aby sme si to zhrnuli, try to do znamená o niečo sa pokúsiť vynaložiť úsilie, ale to ešte neznamená, že to aj naozaj urobíme, alebo že sa nám to podarí. A try doing something, tu ide skôr o nejaký experiment alebo návrh. OK? Try to do something, try doing something. Ak vám niekto povie try restarting your computer, skúste reštartovať počítač, skúste to ako postup, ako experiment. Try restarting your computer. Ale keď poviete I try to restart my computer, to znamená, že som sa pokúsil ho reštartovať, ale nejako sa mi to nepodarilo, jednoducho tam niečo nefungovalo, nejaké tlačidlo, povedzme, čiže som ho nereštartoval. I tried to restart my computer. OK guys, to je pre dnešok všetko. Prešli sme si 5 veľmi dôležitých slovies, ktoré naozaj zásadne menia význam podľa toho, či použijete to infinitive alebo ing form. Ak si tieto rozdiely osvojíte, pochopíte angličtinu oveľa lepšie a začnete vnímať také jemné významové odtiene, ktoré robia jazyk prirodzeným, ale hlavne pestrým.
Ak bol tento podcast pre vás užitočný a chceli by ste začať naplno objavovať svoje anglické ja, pozrite si našu ponuku online kurzov angličtiny na www.jazykovaškolago.sk a pridajte sa k nám ešte dnes. And that's about it for today's podcast. I'll talk to you soon. Cheers!